Jak sa máš? Prvých 100 km je zvládnutý. Stavená pračka. To asi, že má byť vtipné, alebo čo? No je to trochu messy. Na tento úsek som sa super tešil. Je 3:45. Takto sa ide na štart, doprovodné vozidlo, tuto na úrovni, ďalší účastník. Profesionálny bicykel Rekola. Zrušenie je veľké, ešte nikdy som nedal viacej než 300 km a toto ide o to vyše 1000 km robiť. Človek nevie, jak sa bude potom cítiť ďalšie dni. No nejak to bude. Cítim sa veľmi dobre, zraz je za chvíľu štart o 7 ráno v sobotu 9. mája. Ja, je to zaujímavé. Tak toto vyzerá pred štartom. Pálo, nejaké slová k tvojmu prvému štartu? Zrušenie je nemerateľné. Tak to som rád. Si aj tie báby pozerať. Neviem, či si Slnko vychádza, deň číslo 1. Všetko je super. Ale po 1 kilometri asi ešte priskoro hovoriť. Už len 1000-krát toľko a bude to. Toť známe UFO. A už sme v Rakúsku. Celá táto štreka ide, že Bratislava plus minus Hainburg. Potom asi tak 100 km cez Rakúsko sa ide do Mikulova na Morave. Tam je povinný úsek, potom sa ide ďalej cez Brno hore na Pradeda. Tam je tu dosť veľa výškových metrov, nejakých 2500. Potom sa ide zase dole cez Olomouc smerom na Trenčín keby, a potom je v Bielých Karpatoch je ďalší parkour, kde treba absolvovať povinnú štreku. Potom sa to ide krížom nejak na Polanu cez Banskú Bystricu. Potom zase smerom hore na Dolný Kubín do Polska, a z Polska potom sa ide do Ošťatnice, kde je potom finálny cieľ. Celé to má mať zhruba 1000 km. Keď ja som naplánoval štreku, tak mi to vyšlo na 1070, čo už je dosť. A výzva je akože aj dosť, že to je zhruba 15 000 výškových metrov, čo tým robí dosť komplikovanejšie to, čiže je to relatívne hornaté, ale asi preto aj veľmi pekné. Na to sa veľmi teším a celé je to riešené tak, že je 6 povinných úsekov, kadiaľ musí ísť každý. A potom medzi týmito 6 úsekmi každý si plánuje svoju štreku tak, jak myslí. Niektorí idú obkľukou, aby sa vyhli kopcom, niektorí idú obkľukou, aby sa vyhli veľa... Yes, šaute! Yes, čau! Čau! Ja, to bol Miloš, kamoš. Dobre, čiže je tam 6 úsekov a je tam 6 úsekov, ktoré sú definované, potom tých 5 každý ide, a že niekedy sa chceš vyhnúť aj veľa akože frekventovaným cestám, tak ideš nejaký taký, že panoramatického cestou, hlavne tam nad Brnom, a človek sa potom učí, aké sú priority. Moja priorita určite není vyhrať. Chcem mať super time, chcem si to užiť, ale zároveň nechcem sa úplne totálne lúlať, hej? Čiže idem tak, aby som išiel tempom, ktorým by som dokázal ísť jednoducho veľa dní. Dôležité ešte povedať, že tie preteky sú self-support, to znamená, žiadna rodina, žiadna priatelia nemôžu pomáhať. Človek nemôže ísť ani tak do závesu, jak ideme teraz v prvom úseku, kde je to dovolené, lebo všetko ešte na husté, ale každý ide za seba, si nemôže pomáhať a každý môže ale používať infraštruktúru, ktorú každý môže používať, čiže ješ na benzínkách, reštikách, môžeš ísť aj do hotela a tak, no nemôžu ti pomáhať priatelia, nemôžu spať u rodiny a tak ďalej, čiže ide o to sám bojovať v objektívnych podmienkach. No a to je zhruba všetko o tých pretekoch. A pre mňa je to osobne najväčšia športová výzva v mojom živote. Už som dal, akože ja som prišiel nejak z triatlonu, kde sa mi to strašne páčilo bicyklovať, ale takto, že viacej dní za sebou
dať takéto štreky, kde každý deň chcem ísť vyše 250 km, čo je dosť. Hlavné moje starosti sú, bojím sa o moju riťku, že aby som si ju nezobral, lebo tá je samozrejme super namáhaná na tom sedadle. Potom krk, človek je furt takto v tejto polohe, že či mi hlava bude držať ďalej. A potom, aby sa nestala nejaká kolízia s autami, čo sa furt môže stať. Preto každý musí mať svetla a tak ďalej. No uvidíme, ale teším sa strašne na miesta ísť, kde som nikdy nebol, kde to bude určite čarovné. Sa teším na východy slnka, na západy slnka a dúfam, že to bude super zážitok. Dobre, vidíme sa v ďalšom stupe. Stretnutie s mojimi fandami, jak si to môžem nechať už, čau. Jak sa máš, Miláš? Čau, no čo? Šlapeme. Užívaš si to? Zatiaľ je to perfektné, ale Krásne, že? nádhera, aj toto počasie nemôže byť lepšie, ne? No, perfektné. Nie je to super, ale dúfam, že ostatných 980 km bude rovnaký, super. Dobre, vidíme sa ešte. Čau. Ešte máme čakať? Ne, kľudne chodte domov. Díky, čau. No toto je prvý stupáčik hore na Brownsberg, dole Dunajská nížina. Tu už sa to pole tak rozťahalo. Akurát to je 16% stúpanie, čo je dosť strmé. Človek by to nemal prehnať. Jen tam jeden kolega už tlačí, ale to nejak vytiahneme toto. So, toto je checkpoint 1. To by sme mali. Otočka a sorry. Super. A teraz to ide fantasticky dole. Bup. No, a teraz to začína byť zaujímavé. Toto bol prvý úsek, nejakých 35 km, nejakých 400 výškových metrov alebo tak. A to bol predpísaný úsek, že každý musí ísť presne tým istým, čo dostaneš treku, hej? A na konci toho úseku, myslím, že som nejak v polovici pola, čo je úplne super. Nejde mi o to vyhrať, alebo tak, mať stranu. A teraz je to zaujímavé v tom, že ďalšie je zadanie jasné, dostať sa do Mikulova, kde začína ďalší predpísaný úsek. A každý môže ísť, jak chce. Čiže túto trasu trebalo plánovať individuálne, nemôže sa človek o tom vymieňať, že kto jak ide a tak, že to je súčasť pretekov, nájsť najlepšiu štreku na začiatok ďalšieho povinného úseku. Keď človek plánuje takú štreku, chce samozrejme zohľadniť viacej faktorov. Ja mám zhruba hlavných 5 faktorov. Prvé, vzdialenosť, samozrejme človek nechce robiť nejaké okruhy. Druhé sú výškové metre. Niekedy je lepšie ísť pár kilometrov viacej, než vstúpať nejaký stupák, kde človek strašne veľa času a síly stratí. Tretí faktor je, že človek nechce jazdiť po veľmi frekventovaných cestách, aby to nebolo nebezpečné, aby si to človek užil. Ďalší faktor je, niekedy bývajú lesné cesty alebo polné cesty. Tá najrýchlejšia alternatíva, alebo najkračšia, ale človek stratí na štrku a zlý povrch alebo čo, či tam stratí rýchlosť. A piaty faktor je, človek chce ešte mať aj peknú štreku, že samozrejme, kto chce vyhrať, tak ide to najrýchlejšou, ale ide aj o to niečo pekné vidieť. A tak týchto 5 faktorov treba zohľadniť, keď si človek plánuje sám tú štreku a uvidíme, jak sa to teraz rozdelí, že kto kaďal príde do toho Mikulova. Ten úsek je zhruba 100 km, jak som ho ja naplánoval, a potom sa uvidí, že hlavne spätne, že ktorá bodka kaďal išla. Dobre, to je zhruba k téme plánovania a povinné alebo dobrovoľné úseky. No, teraz sa tu musím nejak zorientovať. No, okej. Tomuto úseku by sa dalo povedať The Flatlands. Flatlands za nami. Flatlands pred nami. Just flat.
Tu je prvá nejaká komplikácia. Človek si naplánuje štreku a zrazu je to nejaké stavenisko. Sem sa nedá ísť ďalej. Tak človek dúfa, že sa nejak okolo dostane po takejto smiešnej ceste. No, sme išli sem do tejto slepej uličky asi, ja neviem, 10 km. Dúfam, že sa nebude treba vrácať nejak dlho. A toto je jak rovné jak v nejakej Amerike. Totálna rovina. To bol celkom taký vtipný úsek teraz. Bolo nás, ja neviem, 15-20 na úseku nejakých pár 100 metrov. A jeden doprava, druhý doľava, jeden rovno. Čiže každý šiel nejak ináč. A človek nikdy nevie, či on je debil, alebo ostatní sú debili. No ale človek sa potom rozmýšľa, drží sa svojej trasy. Verí, že to nejak bude. Ale aspoň je to tu pekné. To bola teraz tretia uzavierka cesty a našťastie zase sa to podarilo, že auta nemôžu, bicykle môžu. A je to paráda, ináč není nikto, žiaden cyklista, žiaden motorkár, žiadny automobilista, iba tie veterné mlyny sú tu. Ja, slnko, príjemný vetrík, žiadne peklo. Je to paráda aktuálne, ide to. Sa mi minula voda. Tak som sa tu opýtal nejakej pani v dome, že či mi nemôže naliať do fľašek, lebo normálne tu není žiadna benzínka, všetky obchody sú zavreté, neviem, či 9. mája majú Rakúšáci voľné, alebo čo. Ale normálne už som 4 hodiny išiel bez prestávky, iba jednu pauzu som mal, čo je super, ale bez vody je to trochu blbo, keď už je tak trochu teplejšie. Ale toto vyzerá super, ľudia sú samozrejme milí a pomôžu, keď môžu, tak tuto dostanem vodu. Bup, bup. Prvých 100 km je zvládnutý, tesne vyše toho. Kebyže všetky idú takto, tak je to pecka. Ale to bude ešte peklo, samozrejme začne fungovať únava a nohy budú boleť a ešte to bude, hlavne zajtra, to bude oveľa kopcovejšie, čiže to sa asi nedá povedať, ale aj tak si povedať ešte 10 krát toľko, to sa musí nejak dať, zatiaľ je všetko top. Tieto vinárske dedinky majú niečo do seba. Asi za chvíľu odpustíme tento vinársky rakúsky kraj. A že to často také peknúčké malé dedinky. Strašne to je ticho. Skoro nikto sa tu nemotá. Neviem, kde všetci sú. Ale často bývajú aj také zakopané, také dierky hociaké. Pekné. No tu je nejaká ponožková inštalácia. Je tu vystavená pračka a strašne veľa rôznych ponožiek. Možno niekto vie, čo to má znamenať. Ja určite nie. Píšte a komentujte do komentárov. Ďakujem. Staatsgrenze, Rakúsko a už sme v Čechách. To je pecka. A tam je Mikulov! Tam začína ďalší povinný segment. Najkratší zo všetkých 20 km, skoro žiadne výškové metre. Asi to bude iba proste pekné. No, toto je koniec druhého segmentu, toho individuálneho. A tu zase začína ďalší povinný úsek. Celkom nazdar. Nejaké celkom pekné miesto si tu vymysleli. Čau. A niekde by sa to trebalo nájsť. Niekde, kde by to išlo rýchlo. Alebo čakám na nejakú benzínku, alebo ja neviem čo. Alebo si dám zmrzlinu, neviem. Strašne veľa tu je týchto rockerov, cyklistov. Pekné miesto si tu vymysleli. No. To je celkom peknečké tu je. Tu si dáme niečo normálnejšie. Mikulov bol totálna pecka. Strašne pekné mesto. Fontána v strede a potom ešte také, že na napílnanie vody, čiže som sa úplne super až osprchoval. A potom som sa zastavil v peckovej pekárne, mám tu jednu fokáče plnené, potom tam ešte nejaké také pečené, plnené buchty. Môžem, myslím, že na tom fičať až niekam za Brno. Teším sa. Teraz máme krátky segment, iba nejakých 20 km, málo výškových metrov, asi to bude iba
nejak veľmi pekné a potom príde najdlhší segment, asi nejakých 170 km a na konci toho sa pôjde spať. To je predpísaný segment, to asi, že má byť vtipné alebo čo. A že jak Paris-Roubaix asi, že si to máme pripomenúť alebo čo. Akože človek bere takýto vtipy po 150 km skoro z rezervou, poviem. Ale okej. Z mojej kvasinkovej pekárne, buchtička. Plnená tvárohom a rekvárom. Výborné. To je perfektné na vytrvalostných pretekoch. Človek neviem, že chce, ale dokonca aj musí strašne veľa jesť, čo sa človeku chce. A ešte dodatočne výdaje, že všetko akoby dvojnásobne dobre chutí, lebo telo signalizuje, že áno, presne toto som chcelo. Super to je. No. V nohách aktuálne 170 km zhruba. Ešte musí prísť 150, čo je dosť. Ale tak nejak to pôjde. No 3-krát to klaplo, že som ignoroval značky, že sa teda nedá ísť, ale to asi naozaj nedám s bicyklom. A túto cestu rieku to tiež nedám. No nič, vracam sa pár kilometrov a späť. No je to trochu messy. No čo, nejak to dám. No defekt je opravený. Ide sa ďalej. No, to nebol taký dobrý cyklistický chodník. Ale ide sa ďalej. Na tento úsek som sa super tešil, to je severne od Brna. Údolím Svitavy je takýto parádny cyklochodník, ktorý ide bez aut, proste neviem koľko, 30 km či koľko popri rieke. Sú tu iba nejakí bežci, iní cyklisti. Videl som, že absolútna drvivá väčšina účastníkov pretekov tak zďaleka obchádza tú Moravskú Vahorkatinu, či čo to je. Ale ja som sa na toto tešil. Toľko k tomu, že si vyberať najrýchlejšiu štreku alebo možno najkrajšiu. V tomto prípade som si hovoril, že idem tou krajšou, no čo. Trochu sa mi vylepšila nálada po tom defekte, ešte pred defektom mi odpadla kabela jedla, normálne na cestu mi spadla, neviem prečo. Čiže Brno ku mne nebolo také super, ale fičíme ďalej, sme nad Brnom. Ešte mám dneska koľko zhruba, a nejakých 125 km, to už nejak dám. Čau, čau. No, dávam sa do večerného modusu, to znamená naťahovaky na ruky, naťahovaky na nohy a výstražnú vestu, lebo začína byť trochu tma, aby ma každý videl a už bude aj zima. Musím povedať, že som aj trochu trpel, posledných 30-40 km to išlo furt hore, ale teraz to pôjde nejak dole. Je 7:30 večer, ešte mám nejakých 80 km a nejaké to bude, nejak to bude. Čau. A som sa rozhodol, že si dám ešte aj bundu, lebo už je dosť zima, nech sa nejak prechladnem a človek je taký trochu rozbitý, keď furt tak bicykluje. A celkom to bola komédia, že už skúšam neviem koľko a teraz sa mi to podarilo. Som asi 3 minúty bojoval s touto reflektnou vestou, kým som na to došiel, jak sa to dá dať. Tuk, tuk, tuk. Večerná nálada. Tak, bolo to nebude žiadne auto. Je 3:45 a ja som dorazil do mojho hotelíka. Že teším sa náhodou celkom dosť do prchy. Trochu mi je zima. Jak to bude.
Krátky facit po prvom dni rejsu Slovakia. Samozrejme, bolo to náročné, 320 km, 3000 výškových metrov, skoro 2900. Ale bolo to náhodou celkom vtipné. Akože samozrejme človek aj trpí a rozmýšľa, prečo to robím a tak. A bolo veľmi veľa pekných momentov a najvtipnejšie mi pripadalo, že každý si volí vlastnú trasu medzi tými jednotlivými úsekmi a väčšinou idú úplne nejak ináč než ja a potom človek rozmýšľa, kto je debil. No a v každom prípade asi ten debil, čo nejde spať, alebo dostatočne nespí, preto idem teraz spať. Budík si dávam nejakých 5 hodín 30 minút. A zajtra čaká hneď ráno brutalita, 2500 výškových na hore na Pradeda, tak nejak hore-dole. No a potom uvidíme, aké to bude. Ešte nikdy som 2 dní za sebou nešiel na takúto akciu. No uvidíme, či niečo odšlapem zajtra. Dobrú noc, čau. Ak niekoho zaujíma, že jak to vyzeralo a na mape, cez ktoré dedinky, mestečka sme išli, začalo to teda v Bratislave, potom s policajným dozorom alebo s prievodom a potom cez peknú vinnú oblasť okolo takej tej Hainburskej pahorkatiny do Hainburgu, kde bol potom aj koniec povinného segmentu na kopci Braunsberg. Potom odtiaľ si každý volil vlastnú cestu do Mikulova. Ja som to strihol akéby priamo cez takú vinárskú oblasť. Veľmi také to bolo tam kopcovité. Väčšinou išlo rovinatejšou cestou, aj keď dlhšou. Možno spätne hľadiac, tam som strátil možno nejakú energiu, ale bolo to tam strašne pekné a strašne kľudné. Mne sa to tam super páčilo, bolo dosť teplo, zaujímavé, že všetko bolo zavreté a preto sa dalo málo občerstvovať volačo, ale bolo to ináč veľmi fajn. 3 razy bola uzavretá cesta, ale našťastie bicykle mohli prejsť. Potom to išlo smerom na Mikulov, ktorý sa možno za chvíľu zjaví. A to bolo veľmi čarovné miesto, nielenže ako mesto, ale aj tak geograficky pod takými skalami a pahorkatimi. Tu ho máme. Tam bol začiatok ďalšieho úseku, to bolo strašne pekné mestečko, hrozne veľa turistov a tak ďalej. Odtiaľ išiel taký krátky ten 20-kilometrový úsek aj popri tejto vodnej nádrži. A tam to náhodou celkom dobre fičalo a za týmto 20-kilometrovým úsekom potom každý volil svoju vlastnú trasu smerom na Pradeda alebo tam do okolia Šumperku. Ja som si to strihol zase relatívne priamo na Brno. V Brne som mal 3 problémy, raz som sa musel vrácať kvôli uzavretej ceste, potom mi vypadla taška, nejak sa odpojila od bicykla, som ju trochu zodral, robil tam džúru a ešte som dostal defekt, čiže to bolo také problematické, ale potom to údolím Svitavy, to bolo náhodou celkom pekné. Či to bolo rozumné taďa ísť, to je zase druhá otázka, ale určite to bolo pekné. Absolútne drvavá väčšina išlo okolo, išli popravo od tejto pahorkatiny a urobili možno dlhšiu štreku, síce ani neviem, lebo človek, jak to vidí túto tými dolinami, to sa to strašne klukatí doľava doprava, plus išlo to v kuse hore kopcom, čiže od Brna, a keby to išlo stále hore kopcom až do dedinky, ktorá sa volá Svietla, alebo tak nejak. Až potom odtiaľ, kde už začala byť ale zima, kde som sa musel potom prezliecť do nočného úboru akéby, tak až odtiaľ to začalo ísť dole, ale potom, keď to išlo dole, až do Šumperku, to bola vlastne super jazda, lebo bola sobota večer, strašne málo aut jazdilo, cesty boli relatívne dobré a celkom to bavilo, čiže vzhľadom na to, že to bola najdlhšia jazda môjho života, tak to bolo veľmi super. V Šumperku som sa ešte zastavil na benzínke, akéby na večeru a zapichol som to do hotela.